Hľadajte nájomný byt v blízkosti centra mesta Vranova nad Topľou? Ak áno, ja som Martin Mata a dneska vám predstavím tento zrekonštruovaný trojizbový byt s úžasným výhľadom a skvelou občianskou vybavenosťou. Hľadáte nájom vo Vranove nad Topľou? Tak tento rekonštruovaný trojizbový byt je presne pre vás. Nachádza sa pri centre mesta Vranova nad Topľou na ulici Okúka. Pri vstupe do bytu nás privíta skriňa so zrkadlom. V spálni sa nachádza veľká stavaná skriňa, nočný stolík a posteľ. Detská izba je tiež zariadená. Ostáva v nej komoda, posteľ, stolík a stavaná skriňa. Kuchyňa je kompletne vybavená. Kuchynská linka, plynový sporák, kuchynský stolík so stoličkami a chladnička s mrazničkou. Dominantou bytu je presvetlená rozsiahla obývačka s novým gaučom, skleneným stolíkom a obývacou stenou. Byt je vybavený novým nábytkom v tmavo-drevenom modernom štýle. Kúpeľňa je vybavená laňou, pračkou, skrinkami a umývadlom. Jadro bytu je prerobené a WC je samostatné. A ako bonus pri vstupe je vždy potrebný šatník. Bytový dom je panelový. Spoločenské priestory a výťah sú vo veľmi dobrom stave. Lokalita tohto bytu vám ponúka skvelú občiansku vybavenosť pre rodiny s deťmi, no zároveň poskytuje určitú úroveň súkromia a pokoja. Byt sa nachádza na 8. poschodí, ktoré nám ponúka nádherné výhľady na mesto. Ak by ste aj vy chceli mať odprezentovaný byt takýmto spôsobom, neváhajte a kontaktujte nás. Dovidenia. Výhody. Kompletne zariadený byt. V dispozícii ihneď. Krásne výhľady, skvelá lokalita blízko centra, moderný nový byt, zrekonštruované spoločenské priestory. Pokiaľ vás táto ponuka zaujala, neváhajte a kontaktujte nás.